Predstavte si, že túto krabičku dostanete priamo domov úplne zadarmo. Čo sa v nej skrýva? To vám poviem za okamih. Práve sedím na rozkladce posteli Betka. Betka nie je len obyčajná posteľ. Betka môže slúžiť ako sedačka, jednolôžko, dvojlôžko alebo trojlôžko. Je ideálna do menších bytov, detských alebo hostovských izieb, dokonca do penziónov alebo aj do hotelov. Keďže je to masívny kus nábytku, vyrábaný na Slovensku so 6-ročnou zárukou, tak je to investícia na dlhé roky, preto si treba vybrať správnu farebnú kombináciu. Takže čo sa skrýva v tejto krabičke? Sú tu vzorky dekorov a poťahov, aby ste si lepšie vedeli predstaviť vašu rozkladaciu posteľ Betka u vás doma. Neváhajte, požiadajte o vaše vzorky ešte dnes, kliknite na odkaz a my vám pošleme zadarmo vzorky priamo domov, aby ste si mohli vybrať ten najlepší dizajn Betky pre váš priestor. Čaute. Dobrý spánok je Wood Service.